Hovoria a píšu o ňom, že je našim najmladším veľkomestom, metropolou východného Slovenska, mestom železiarní, druhou Ostravou, ale dodávajú, že je nevľúdne, s nazháňaným obyvateľstvom, ale najčastejšie sa zhodnú na tom, že je to mesto s mohutným rozmachom a veľkou budúcnosťou. Stratilo však svoju tvár minulosti a novú tu iba nachádza. Tak čo vás najviacej trápi v Košiciach? Tak aby som povedal môj ten názor v Košiciach, tak ten veľký príliv občanstva do Košic z rôznych kútov republiky, no a pre vyššie zárobky ako niekde inde, to sú východoslovenské železiárne, strojárne, magnezitové bane, no a veľa tých mladých občanov tiež sa nachádzajú tu na ktorých potom, keď prichádzajú do závodov, tých reštauračných závodov v Košiciach, nevedia tak využiť tie peniaze, ktoré zarábajú, ako napríklad na oblečenie, na slušný pobyt v domácnosti, alebo niečo podobného, na slušnú zábavu. Ale troška sa napijú a potom robia veľký rozvrat v závodu reštauračných. No a tie výtržnosti niektoré, pretože sa musí zasahovať aj zo strany verejnej bezpečnosti. Obruč starého mesta sa natrvalo roztrhla. Staré priestranstvá obklopili nové štvrte s odlišnými problémami a inou mentalitou. Košice a špeciálne Nové mesto majú najmenej zelene na jedného obyvateľa v republike, no najprašnejšie cesty. Od oslobodenia vzrástlo mesto trojnásobne. Terajších jeho 150 tisíc obyvateľov možno rozdeliť na tretiny. Jedna tretina to sú pôvodní obyvateľia, ktorí doteraz žijú v týchto starých uličkách. Tak ako predtým sú zamestnaní prevážne v remeselníckych službách. Obchod, áno, obchod to je ich tradičná živnosť. Obchod im, áno, ten im prešiel priamo, priamo do krvi. Dostávame. Obchodná sieť nestačí kapacitou a sortimentom, i keď sa viditeľne modernizuje. V Košiciach existuje jedna zvláštnosť a jedno podozrenie. Podozrenie tých, čo tu bývajú ešte nedlho. Podpultové známosti to je výsada starousadlíkov. No a tá zvláštnosť, tá spočíva v tom, ako sa dokážete dohovoriť. Aký vzbudíte dojem, ako v rečov. Nech sa páči. Najše ľubi? Tešek? Neodmysliteľnou súčasťou tohto priestranstva a okolitej štvrte sú početní obyvatelia cigánskeho pôvodu. Samoobsluhu tu úplne prijali za svoj. Radi si tu pobudnú bez práce a v každom čase. Medzi chátrajúcimi starými budovami i na ich miestach rastú budúce dominanty. Hotely, obytné budovy, vysokoškolské areály, nemocnica a ďalšie zariadenia. Ich výstavbou sa vyrieši mnoho problémov. Mesto nadobudne novú tvár. Dávajú Košiciam nádych naozajstného veľkomesta.
Útulnosť jeho starých zákutí i krása nových blokov, to je tentoraz skôr zručná práca kamery než skutočnosť. Pohľady obyvateľov sú mnohorazy všednejšie. Stretajú sa nielen s príťažlivými partiami, ale musia sa pozrieť a dosť často aj na rozkopané ulice, na zablatené chodníky a priestranstvá, doslova i v prenesenom zmysle. Je to síce nové, ale predsa ešte zablatené veľkomesto.